Takže ľudkovia, dobrý večer, pozrite sa, čo sme našli. Krásne výzdoby na Vánoce. Veselé Vánoce a šťastný nový rok. Týmto pozdravujem svojich odberateľov Šlipkového, Marhulového, Lekvára, Gahiho, Johnnyho, Ela, Oliviu, Syntiážu, no normálne proste flak rýchlik, krásne. To je nádherné. Hoďte odber, Patrik Sikora Ďajsen a tento kanál bude pokračovať i naďalej. Onaga. Krásne to je. Milí ľubičania, také niečo v živote nebudete vidieť. V živote nikdy. Pretože mesto Poprad je proste lepšie miesto na život. Áno. To je vše.